Na pamiatku života a diela významného Hlohovčana Bela Škarnicela bola v našom meste odhalená pamätná tabuľa 26. novembra. Venovalo ju občianske združenie Ex Libris ad personam Hlohovec i mesto Hlohovec pomocou Trnavského samosprávneho kraja. Odhaleniu pamätnej tabule pri rodnom dome Bela Škarnicela na Pribinovej ulici číslo 15 predchádzali slávnostné príhovory pozvaných hostí. Za Trnavský samosprávny kraj sa akcie zúčastnil Jozef Behúl a za mesto Hlohovec primátor Jan Dlhopolček. Ako taký 9-10 ročný som bol prvým čitateľom jeho knihy, mám knihu s jeho osobným venovaním ako prvému čitateľovi. V roku 1947 mu vyšla prvá kniha Taká si Európa a v roku 1948 druhá kniha Afrika čierna a biela, v ktorej veľmi pútavo popisuje svoje zážitky z Afriky. Bol tam v niektorých oblastiach ako prvý Slovák vôbec. Zažil stretnutie s kmeňom ľudožrútov. Boli to úžasne zaujímavé hodiny, ktoré sme spolu strávili tým, že mi on líčil svoje zážitky. Belo Škarnicel v roku 1948 už ako populárny žurnalista počas nastoleného režimu vládnucej komunistickej strany za dramatických okolností opúšťa Československo a cez Viedeň sa na istý čas dostáva do Monte Carla. Tu vyhráva značnú sumu peňazí a dosť na to, aby sa presťahoval do Paríža a založil si tú živnosť, z ktorej niekoľko rokov žil. Bar, ktorý si založil spolu s ďalším krajanom, mu výpalnícky gang podpálil a Belo bol nútený začať nový život odchodom do Kanady. Tu sa zúčastnil expedície za polárny kruh, z čoho sa zachoval rukopis jeho knihy Život Eskimákov. V roku 1968 dostal vízum na návštevu Slovenska. Prišiel aj s rodinou, bol tu niekoľko dní. V roku 1969 som ho prvý raz navštívil v Nemecku. Bol to usadený obchodník, veľmi obľúbený vo svojom meste. Neskôršie sa stal členom mestskej rady a dnes je pochovaný na veľmi čestnom mieste v cintoríne v Buchschlagu. Po Belovi Škarnicelovi opatrujem všetky jeho knihy, ktoré vyšli, i s rukopisom slovenským tej poslednej knihy Láska, hry a dobrodružstva. Niekoľko fotografií, ktoré som dal k dispozícii občianskému združeniu, aby ich mohlo zasa sprístupniť ostatným záujemcom. Veľmi často si spomínal na Hlohovec. Keď sme spolu hovorili, vždy sa pýtal, ako sa vyvíja Hlohovec, čo je tu nového. Keď tu bol naposledy, bol veľmi prekvapený rozmachom Hlohovca. Hovoril, že už by to ani nepoznal. Vždy spomínal, ako sa ako malí chlapci chodili kúpať do váhu. Keď videl zregulovaný váh, tak už hovoril, že už by to asi možné nebolo. Pred smrťou stihol Belo Škarnicel v Nemecku skompletizovať svoju životopisnú knihu Láska, hry a dobrodružstva, ktorá vyšla aj v slovenskom preklade po Škarnicelovej smrti v roku 1992. Belo Škarnicel zomrel vo Frankfurte 16. júna 1981.